Sviatočnou atmosférou ožili v nedeľu 16. decembra priestory Holíckeho klubu seniorov. Miestna organizácia Jednoty dôchodcov spolu so Zväzom telesne postihnutých a klubom seniorov pripravili každoročné vianočné posedenie pri koledách. Po úvodnom príhovore Viery Mikulášikovej pozdravil svojich starších spoluobčanov v mene mesta Holíč vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Ďalšie chvíle spríjemnila štvorica členov hudobného krúžku Holíckeho centra voľného času pod vedením Jozefa Kuruca. Hovoreným sviatočným slovom obohatil kultúrny program aj Stanislav Kubíček. Prítomní sa potom mohli započúvať do vianočných piesní a koliet, ktoré prišli zaspievať členky ženského speváckého súboru Luna a mužského speváckého zboru Echo. Ich spoločným vystúpením rozozneli miestnosť melódiou a zda najznámejšej vianočnej koledy. Sviatočná nálada, umocnená vôňou čerstvého vianočného pečiva a družná debata sa klubom seniorov niesla až do neskorého podvečera.